Futbalisti Kings Bardejov sa usilujú o pozíciu v prvej štvorke v tabuľke, no po prehre doma s Tydamom Košice budú musieť bodovo pridať. Pod basketbalovými košmi pokračovala regionálna basketbalová liga mužov 15. kolom. Kings Bardejov v bielých dresoch prehral o jediný bod s Tydamom Košice 66-67. Už polčas naznačoval, že oba týmy susedia v tabuľke budú chcieť naplno bodovať, aby si udržali postupové ambície do prvej štvorky, ktorá si po skončení základnej časti zahra finále. Domáci sa snažili o zmiernenie 10-bodového náskoku technicky vyspelejšieho súpera, no boli menej úspešní pod košmi pri doskakovaní a najmä pri zakončovaní. Keď do polčasu len Zakopčan dal viac ako 10 bodov, tak ani po zápase túto hranicu nikto ďalší neprekonal. V 35. minúte bolo na ukazovateli 55-65 a ešte necelé 3 minúty pred koncom viedli hostia o 6 bodov, 61-67. Domáci však zvýšili úsilie, možnosť otočiť výsledok oživil Zakopčan úspešným pokusom za 3 body a následný koš upravil na rozdiel jediného bodu, no stále pre hostí. Domáci však kľúčové záverečné sekundy nezvládali. K chaotickej hre prispeli aj hráči z lavičky, diskuziami s rozhodcami a príležitosť na víťazný kôš im unikla. Do konca základnej časti je ešte 7 kôl. Bardejov hrá doma s Michalovcami i Destetom Krompachy, no aj v Levoči, ktorá by tiež nerada opustila prvú štvorku. 15. zápasom Bardejova a 6. výhram na postup bude potrebné získať čo najviac bodov, nielen s mužstvami z dolnej časti tabuľky.